Čujte od nového videa, ale dnes som vám chcel ukázať, jak mať infinite týchto research pointov. Je to úplne ľahké a je to úplne ľahké, takže poďme na to. Takže, budete musieť potrebovať malý backpack, to je úplne jedno jaký. Toto neviem kam si dám. Dobre, budete potrebovať malý backpack, stačí len takýto maličký. A neviem, pickaxe, určite pickaxe budete určite potrebovať a grappler. A ešte si kúpte umbrella, len ja si tento backpack dám preč, lebo ho nechcem. Tu je umbrella. Ak si ho kúpim, maličký, stačí maličký, nepotrebujete žiadny veľký. Zoberte si pickaxe a grappling. Ešte si zoberte toto. No neviem čo to je, teleportácia, proste guľaj. Takže najprv musíte to takto ísť, aby sa vám zloadovala mapa. Niekedy sa vám nemusí zloadovať, niekedy sa vám zloaduje a to nemusíte urobiť. Teleportnete. Zoberte si umbrellu. A pôjdete sem, teraz sa mi to laguje, neviem či sa to pre vás laguje, ale mi sa to laguje. A pôjdete takto sem. Všim, že som to mysnul, lebo som dosť nízko. A nie, funguje. Ale doporučujem vám ísť cez tadiaľto, lebo keď pôjdete normálne, budete vidieť také čierne a moc na to nebudete vidieť. Ale keď pôjdete takto, iba kličom, tak jak môžete vidieť, vidíte všetko. Proste tú kocku a nemáte tú tmu. Takže toto si naspäť dajte do backpacku a zoberte si pickaxe. Tak a poďte. Ja už nedostanem, ja už iba dostanem tieto animal coiny. Ale bacha, lebo bez grapplingu by ste tu asi neboli, lebo nemáte tu low gravity, však kúkajte. Padám. Keď sem pôjdete takto glitchom, nemáte low gravity, takže keď chcete ísť glitchom, tak si zoberte gravity. Ale ja už rušam nedostanem, som už hovoril. Ja dostanem 2 money coiny. Animal coiny teda. A to je tak všetko. A keď už keď už všetky vyťažíte, takže takto len ich vyťažím rýchlo. Teraz môžete si skočiť kľudne aj takto preto, by ste mali. Dostal som tu. To nie je dobrá, nechcem ani. A teraz, jak to budete už mať všetko vyťažené teda, tak urobíte, kliknite zase menučko, kliknite toto a kliknite na Wi-Fi. Vy to síce nevidíte, toto, môj Wi-Fi, ale proste máte tu také máte tu Wi-Fi zapnuté, jak to máte po česky. A proste tam to máte vypnúť a naspäť to zapnite. Teraz kliknite okolo zmenu a budete tu mať spawnuté ďalšie tieto, takže choďte si to kľudne vyskúšať, lebo za chvíľu to možno fixnú. Takže choďte. To bude úplne všetko v tomto videu. Takže čus!